Pripravili sme najnovšie správy z diania u nás aj v okolí. Vítajte. Prezident Aleksandar Vučić prijal šéfa diplomacie Slovenskej republiky a predsedajúceho Organizácie pre bezpečnosť a spoluprácu v Európe Miroslava Lajčáka. Náš prezident mu tlmočil znepokojenie nad udalosťami na severe Kosova a upozornil, že Priština jednostrannými a provokačnými aktivitami vyvoláva napätie a zhoršuje bezpečnostnú situáciu. Ako príklad uviedol manipuláciu s údajnými jedovatými hlasovacími lístkami. Zároveň vyjadril vďaku za zásadné stanovisko Slovenskej republiky neuznať Kosovo a zdôraznil, že je veľmi dôležité, aby si Organizácia pre bezpečnosť a spoluprácu v Európe zachovala neutrálne stanovisko k situácii na Kosove. Šéf slovenskej diplomacie Lajčák Vučiča ubezpečil, že Západný Balkán je predmetom jeho záujmu a že pozorne sleduje situáciu na Kosove. Delegácia hospodárskej komory Vojvodiny na čele s predsedom Božkom Vučurevičom prezentovala hospodárskej komore Rumunska ekonomické a investičné potenciály nášho kraja a predstavila hospodárske sektory, ktoré majú najviac šancí zveľadiť hospodársku spoluprácu oboch krajín. Za prvých 8 mesiacov tohto roku sa z Vojvodiny do Rumunska vyviezol tovar v hodnote 376,5 milióna eur, pričom dovoz je o polovicu nižší. Najviac sa vo vývoze podieľa spracovateľský priemysel, potom poľnohospodárstvo, lesníctvo a rybárstvo. Od 20. do 27. októbra sa v našom hlavnom meste bude konať 64. Belehradský veľtrh kníh. Slovenské vydavateľské centrum z Báčského Petrovca sa tam predstaví tiež, a to 21. októbra v pondelok o 15. hodine, kde v stánku pokrajinských sekretariátov predstavia nové knižné tituly autorov Viery Benkovej, Miroslava Bielika, Ladislava Čányho, Víťazoslava Hronca a Miroslava Šipického. Dnes sa vo veľkej sále Bielej budovy v Starej Pazove od 14. hodiny konala prednáška s názvom Prevencia násilia medzi rovesníkmi, v rámci ktorej boli predstavené výsledky projektu Násilie nie je cool, násilník nie je kamarát. Projekt realizovalo Centrum sociálnej práce Stará Pazova s podporou obce Stará Pazova. V sobotu v divadelnej sále v Starej Pazove o 20. hodine začína predstavenie hostujúceho súboru zo Slovenska. Veličianske ochotnícke divadlo prichádza s hrou Rudolfa Kazíka, ktorú režíne naštudovala Ľuboš Kivra. Predstavenie sa volá Verona, je v troch dejstvách a zaoberá sa stále aktuálnymi témami, akými sú láska a peniaze. Vstup je bezplatný. Herci zo Slovenska sa s rovnakým predstavením predvedú aj v nedeľu publiku v Báčskom Petrovci v Slovenskom vojvodinskom divadle. Aj tento rok v jeseni sa v galérii Mira Brdka bude konať výstava obrazov malých formátov s názvom Korene. Vernisáž je naplánovaná na pondelok 21. o 19. hodine. Otvárať ju bude akademický maliar zo Starej Pazovy Jan Agarský a očakávajú sa aj hostia z Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. Na výstave sa predstaví 22 autorov. Ide o putovnú výstavu, ktorú si budú môcť pozrieť aj záujemcovia v Novom Sade a Sriemskej Mitrovici. Výstava u nás potrvá do 3. novembra a vstup je voľný. Srbský tenista Dušan Lajovič víťazstvom nad Čechom Lukášom Rosolom s výsledkom 2-1 po setoch sa prebojoval do štvrťfinále moskovského Kreml pohára. V ďalšom kole bude Lajovičov súper Francúz Adrian Manarin. V Kreml pohári ide o hlavnú výhru vo výške 840 130 $. Aj ďalší deň bude krásny, slnečný, počas celého dňa sucho, jasno a príjemné teplo. Teploty budú v rozmedzi od 15 do 26 stupňov. Slabý vietor z juhozápadu, večer zo západu. Toto bola posledná správa a my sa dozajtra lúčime. Majte sa pekne.